Takže čus majstri, ja vás vítam u dnešného nového videa a v dnešnom videu je to tretí diel z našej renovácie Babety 210. No a od minula sa pár vecí zmenilo, pár vecí som robil za kamerou, mimo kameru, takže poďme si povedať, čo je spravené. Takže ako prvú vec, ktorú som nenatáčal, je, že som zrepasoval toto predné svetlo, aj nahodil. V podstate čo som spravil je, že som ho celé rozobral. Tento plast bol striekaný asi 3-krát rôznymi inými farbami, tak som to prebrusil šmirglom pod vodou, nastriekal som to plničom, znova som ho prebrusil na mokro a vlastne samotný plast som nastriekal takouto farbou. Je to farba na nárazníky, plasty a takéto veci. Ona má takú špecifickú štruktúru, že nie je tá farba úplne hladká, ale je taká trošku drsná. Mám tu na vytlačený tento držiak tachometra. No a tento držiak tachometra má aj dierku pre takúto spínačku. Určite ste to už videli na YouTube, je kopu videí o tom. Ďalšia vec, ktorú som vymenil, je tento držiak, rám, ako chcete. Vlastne pôvodne tam bol tento, aj som to na minulom videu leštil a dával ho tam, avšak nakoniec som sa rozhodol pre tento bez tých uší tu na dole. No a ako poslednú vec, čo som v podstate robil, ak nerátam teda blatníky, ktorým sa dostanem, je, že som kompletne spravil toto predné koleso. A to konkrétne, že som si ho trošku poleštil, vyčistil trošičku tie špice, dotiahol niektoré, ktoré boli voľné. A našťastie toto koleso takmer vôbec nehádže, takže ho není treba centrovať. A zadné koleso som poslal, teda dal jednému pánovi, ktorý mi to vycentruje, ktorý robí bicykle, pretože nechcel sa mi s tým piplať. No a na tomto kolese teda som spravil to, že som vymenil vlastne ložiska, nahodil dušu, pneumatiku, je tam tá Mitas MC2, no a vlastne toto koleso je v podstate pripravené na montáž, no a následne sa to bude môcť tiež nahodiť. Takže predné koleso by sme mali, zadné sa centruje a keď príde, tak si ho spolu zložíme. Ďalšou vecou, z ktorej sa nutne musím pohnúť, sú blatníky. Musím nastriekať tieto blatníky, pretože ma to brzdí. Keď budem chcieť nahodiť aj kolesa, tak potrebujem, aby oba blatníky boli na mieste. Takže nastriekame si blatníky najskôr plničom, základom teda, to je v jednom. Prebrusia sa, to mám vlastne tento primer od Body. Následne to budeme striekať Duplicolor sprayom. V podstate to je tá istá značka, ktorou sa striekal aj RAM. Som s ňou veľmi spokojný, akože je to naozaj, myslím si, jeden z kvalitnejších sprejov. No a od tej istej značky vlastne budeme striekať aj tie blatníky. Je to RAL 5010. Dosť som váhal, akú farbu vlastne nakoniec volím a nakoniec som sa rozhodol pre 5010. Skúšal som aj tmavšie, aj blečie, ale najviac sa mi asi páčila tá 5010. Takže to je ďalšia práca, čo nás čaká. No a zohnal som takýto košík, ktorý príde tuna. A mne sa strašne nepáči, keď je ten košík nejaký veľký. Tento je takmer úplne akurát dozadu na tie plastové úchyty, no respektíve na tú zadnú časť. No a tu ešte príde taký boxík, ale to neskôr. Takže to som vám chcel len ukázať, aký parádny, pevný, hlavne pevný je ten košík, takže to sa mi podarilo zohnať.
Takže majstri, blatníky sa nám sušia, máme ich nastriekané základovou farbou a sú v teple. No a medzi tým ja som si rozobral tento náboj predného kolesa, teda brzdu s nábojom predného kolesa. No a rozobral som to kompletne aj s týmto šnekom a týmto mechanizmom pre tachometer, pretože tu bolo neskutočne veľa bordelu. Už som to trošičku vyčistil, ale ešte to pôjde do benzínu a celé sa to vyčistí, lebo bolo tam neskutočne bordelu a tento segment sa v podstate ani nechcel točiť. Chvála Bohu, sú tu stále tieto koliky, lebo tieto dve veci nové stoja 50 eur, takže je to celkom pálka za takéto dve veci. Takže za to som rád, že to je ešte použiteľné, aby nám proste fungoval tachometer, pre tých, čo nevedia, na čo to je. No a všetky diely si vyčistím okrem týchto pakní, lebo tie pôjdu nové. Mám objednané dve nové pakne aj pružinky a tu dopredu dám zo zadného kolesa brzdy, lebo teda pakne, lebo tam boli ešte dobre, a dozadu si dáme tie, čo prídu nové. Takže tak, inak všetko je v dobrom stave, nič netreba meniť okrem tých brzd. Takže ideme si to riadne vyčistiť a následne to zložím. Dobre majstri, takže máme to ako tak vyčistené a poďme si to teda zložiť. Takže majstri, blatníky máme nalakované, sú konečne hotové. Ja som ich teda nalakoval tou 5010 sprejom, ani som to nejako moc nenatáčal, lebo to lakovanie je taká piplačka, že každú chvíľu od toho človek musí odbehnúť. Proste strašne dlho mi to trvalo, ale konečne to mám hotové. Ono to není len nalakované, ale ja som to aj teraz akurát doleštil. A leštil som to tak, že najskôr som prebehol ten lakovaný diel 3000 šmirglom, následne 5000 šmirglom, samozrejme všetko pod vodou, nastriekať a prebrusiť. A následne som to leštil touto jednokrokovou pastou od Koch Chemie a takýmto kotúčom a leštičkou od Parkside. A ten výsledok si myslím, že je celkom dobrý. Na dotyk je to úplne, ako keby ste nový lak z auta chytali, naozaj je to perfektné. Akurát ten lak má také jemné priehlbinky v sebe. Chcelo by dať väčšiu vrstvu farby a zobrať to trošku hrubším šmirglom, aby ste sa vlastne dostali na úroveň tých
tých vybraní, ktoré ešte v tej farbe sú, a vtedy by ste dosiahli vlastne úplne rovnú linky povrch, ako keď máte nové auto trebárs. Ale samozrejme ide to na babetu, nejdem sa s tým nejako piplať, myslím si, že aj tak ten výsledok je naozaj dobrý a leskne sa to z diaľky, je to úplne jak nový blatník. A nezostáva nám nič iné, než si to konečne nahodiť na babetu, naše krásne blatničky, takže tak. A inak s farbou tá 5010 som veľmi spokojný, naozaj páči sa mi táto modrá, je to také nie ani moc bledé, nie ani moc tmavé, na slnku to bude trošku bledšie, v tmavých priestoroch je to tmavšie, takže naozaj môžem odporúčiť tú 5010. Takže mám tu zložený blatník a ideme si to nahodiť teda na babetu, až spravíme konečne nejaký progres, pretože s tými blatníkami som sa hral 2 dní a už ich mám plné zuby, takže konečne ich uvidím na babete po dlhej dobe. Takže poďme do práce. Takže majstri, blatníky máme nahodené, podľa mňa to vyzerá dosť dobre, tá čierna s tou modrou, fakt sa mi to páči. No a ďalej, čo si nahodíme, je predné koleso, keďže ho máme kompletné, aj brzdu, aj náhon tachometra spravený, tak si to môžeme nahodiť. Takže majstri, som tu opäť. Toto video natáčam po dlhšej dobe od toho, čo ste videli naposledy, čo som nahadzoval na tú babetu. V podstate ani neviem, čo mám natočené aj posledné. Mám pocit, že som tam nahadzoval koleso. Riaditka ste už nevideli, si myslím. Ale to koleso bolo ešte párkrát dole, lebo sa mi tam nezdalo pár vecí, čeluste brzdové trošku škrkali, tak som ich zbrúšal a podobne. Takže strávil som na tej babete dosť času, čo som nenatáčal. A ďalej, čo asi ste nevideli, že som nahodil riadidla s pár vecmi, čo sú nahodené, tie som nedával ani dole. No a ďalej, do čoho som sa pustil, je, že som začal montovať tento tachometer a mal som tu už predtým aj nahodené svetlo, ale musel som to demontovať kvôli tomu, že tu idem dávať spínaciu skrinku a kvôli prístupu som musel to svetlo zhodiť. Taktiež som s týmto bojoval, s touto medzerou, musel som zbrusiť z toho plastu ešte, aby sa mi to pekne takto vošlo. No a momentálne čo teda ja robím, že sa snažím dať dokopy túto spínačku. Už to v podstate mám hotové, mám to nachystané.
Už sa to môže len nahodiť, akurát si túto krytku ešte nalepím taviacou pištolou, aby tam nešla voda. No a budeme mať takúto spínačku nahodenú, už ste to určite videli na YouTube, je kopu videí o tom, ako to nahodiť. No a takže ja si aktuálne idem nahodiť toto a keď to bude mať, sa vám ozvem. Takže majstri, spínačku máme namontovanú. No a takto som to nejako spravil. Odtiaľ to vlastne ide kostra do tohto šrobu a ostane mi vlastne potom, keď budem robiť elektriku, toto sa spojí s tým skratovačom. Takže majstri, predok máme kompletne hotový. Mám tu nachystanú pekne kabeláž. Jediný kabel, ktorý sa tu ešte potom dotiahne, je do bzučaku, do kostru. Už mám zapojenú, vlastne to ide do tohto tlačítka na bzučak. No a inak je to pekne nachystané. Celkom som sa s tým vyhral, tak aby všetko bolo v bužírkach pekne, aby bolo všetko čierne. No a tu som dal takúto špeciálnu tvrdú bužírku. No a do ďalšie veci, ktoré som sa pustil, je toto zadné svetlo. Nahodil som si tento plast, nič ťažké, a aktuálne sa hrám, vyrobil som si vlastne takýto dvojžilový kábel. A používam jednotku 1 mm drôt, mäkký. No a toto bude vlastne kabel až na svetlo. Konkrétne tu príde vlastne z cievky napätie a tu sa to kostrí, takže nič ťažké. Takže ja si idem nahodiť toto zadné svetlo a ozvem sa vám, až to bude mať hotové. Takže majstri, som tu opäť po nejakom čase. No a čo sa mi podarilo od naposledy, je, že som si nahodil teda to zadné svetlo. Ako som vám ukazoval, dal som novú kabeláž. Tu na pekne ide. A tu som použil mám takéto prechodky. Už som vám to ukazoval, aj tu odsvetiel. To je jedna vec, ktorú som spravil. A ďalšiu vec, ktorú som spravil, ktorú som nenatáčal, teda okrem toho, že som si nahodil toto sanie. Zatiaľ tam bude originál sanie, možno časom tam pôjde nejaký filterbox alebo niečo podobné. Takže nahodil som si toto sanie. No a ďalšou dôležitou vecou, čo som spravil, že som nahodil vlastne šlapadla, respektíve celú túto sústavu. No a tu som mal trošku problém nájsť správne kolíky na to, aby tie šlapadlá boli pekne rovno a zároveň tam nebola žiadna vôľa. No a nakoniec som si musel vyrobiť z niečoho. Mám doma takéto kolíky, sú to ani absolútne netuším na čo, viem, že sa to používalo niekde na lietadle. Je to vyrobené ešte za komunistov a keď sa rušili také sklady, som si zobral takéto kolíky. Je to vlastne obyčajný nejaký z ocele vyrobený. No a keď som ho tam náhodne hľadal som niečo, čo by som tam mohol dať dovnútra. No a tento kolík je úplne dokonalý na to, pretože respektíve ten priemer toho kolíka je dokonalý na to, pretože keď som ho tam dával, tak nešiel tam ľahko, ale šiel tam s kladivom tak akurát ťažko, aby sa dal potom vybrať, ale zároveň aby to bolo pevné. Takže je to vlastne urezaný tento kolík zhruba na polovicu a na druhú stranu som si navaril klasickú podložku, tuším zo 6 šroba. No a to len na to, aby som mal nejaký doraz, keď som buchal tým kladivkom, a následne som to zatrel zinkovou farbou. Takže ak by ste mali niekto s týmto problém, že tie kolíky, ktoré si objednávate, vám tam nesedia ako mne, tak viem vám poslať
takéto koliky na nejakej báze dohody vám to viem možno, že aj navariť a prichystať, aby ste si to tam len dali. Možno, že vám to nebude sedieť, keďže ja mám tie v podstate celý ten segment je z nových dielov, nie je nič pôvodné. Takže možno, že aj to je dôvod, prečo tam tie originálne kolíky nesedeli. Každopádne takto som to spravil a drží to naozaj pevne. Šli tam tie kolíky dosť tuho. Takže ja som s týmto veľmi spokojný a tie šlápadlá sú proti sebe takmer úplne. A vnútri som to musel riadne tu vyčistiť v tom akoby čape, klube vnútri, lebo tam bol bordelu a hrdze. Takže rôznymi kartačmi a podobne som to tam vyčistil, riadne namazal a vidíte, že to krásne chodí tak ako má. Takže toľko k tomu šlapadlu.